Čaute, tu je Telkons pri ďalšom videu. Dneska, dámy a páni, si opäť zahráme hru Mafia Definitive Edition. No a dnes je to presne pekne už 10. diel, ktorým je Omerta. Ak ma ešte nepoznáš, tak môj sociálny siete máš v popise, bráško, bež ich pozrieť. No a my poďme pekne na Omertu. Zdravím, šéfe. Prišiel som hned, jak to šlo. Posaď sa, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morella na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rán. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná ho pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistit, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Udelej, co musíš, takže tým správne asi chápem, že máme Franka proste odprásknúť na šupu. No ideme si vlastne promluviť s Vincenzom a on nám vlastne dá nejaký voz, s ktorým sa dostaneme za nejakými ľuďmi, ktorí majú nejaké bližšie informácie k tomu, čo sa vlastne deje, ak som to správne pochopil. Vinco, som tu, zdravíčko. Tohle je blbej den, no. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru a takovou malou specialitku, jestli chceš. No jasný, dávaj to sem. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungujou. OK, to moc fajné. Dostan se do Biffovy zastavárny. OK, tak jedem. Bereme tuto káru. Cabriolet, chlapci, v takej dobe, čo si blázen. Takže jdeme zabiť do Biffovy zastavárny, to je vlastne tam v tej čínskej štvrti, sa mi zdá, čo sme boli. A spýtame sa vlastne, čo všetko vie? No jasné, je to tu v tejto čínskej štvrti, takže tu nás zaparkujem. Jak šéf, to je ono. No, letíme za Biffom. Franku, ty si ale vúl. Serus Biffe. Tome, tak o co jde? No, to sa ja idem pýtať teba. Slyšel si teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Nakolik bys si to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Dobre, takže nájdi malýho Tonyho. Mne taký Biffe, bylo mi potešením.
Takže jasne, teraz sa vlastne ideme naháňať po celom meste proste za ľuďmi, ktorí nám nejako poskytnú informácie, o čo vlastne ide a čo sa deje a kde nájdeme Franka a podobne. No a to už, koľko tých ľudí bude v tom meste, to ja už neviem. Dobre, nájdi malýho Tonyho, sme tu. Tu sme mali druhú onu, nie? Druhú misiu sa mi zdá uprchli, odtiaľ to sme niekde odchádzali z taxi nejakého oného. Toto si vôbec nepamätám, tento hotel, alebo čo to tu je. Tento apartmán. Tu je malý Tony, no tak to si vôbec nepamätám, toto bráško. Nejaká krčma, hej? Tu za čo je? Go get 'em boys. Nejaký baseballový tým. Aha, tu je. Ne, to není. Co je s tým chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakýho úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřek? Ale řekl to mě. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Ne, neřek. Tome, co se děje? Aha, tak sme doma, no. Tu je pes zakopaný, chlapci. On to řekl Frankovi a ten o tom bol ticho, takže dovidenia. Dojde do ukrytu, letím tam, chlapi. Čím dřív, tým líp. No vyzerá tak, že sa dneska ideme celý deň proste voziť. No, nevadí. Aspoň tu vyzerá pekne ten New York, je tu krásne. Je to tu nádherné. Ja, toto je ten Oakland, nie? No jasné. To je to bohatá štvrca, mi zdá, jo. Tady to bude. Tak tady je Frank. Pronásledu Franka a jeho eskortu. Aha, to oko je, že či nás vidia alebo nevidia. Dobre, tak letím za nimi. Ale opatrne. Dobre, zatiaľ to je dobre, zatiaľ ma nevidia, takže je to v Chile. No vezou. A odsúd sa chce vypariť preč do Európy. Tohle je hodne blbý. Airport Lost Heaven sme tu. No my máme ísť tu na nejako bokom sa tam dostať, lebo asi hlavnou bránu sa tam nedostaneme, sa tam nemám. Zisti, kam berú Franka. No letím na to, chlapci. Ono sa to tu nejak chodilo. Počkaj, môžem ísť normálne cez... Aha, tu na preskočiť, jasné. Lost Heaven Airport. No a počkaj, jak to mám ako zistiť? Mám ich tu teraz vyzabíjať, či čo? No tak chlapci, akože počkaj, máme tu brokovnicu. No dostať sa tam asi logicky nemôžem, lebo keď tam vôjdem, tak ma zabijú. Ale môžem to vyskúšať. Dobrý deň, páni, ja som... Neměl by tady bejt. O kurňa, šopa. No tak asi ho musím zabiť. Musím ho odkráglovať. Čuš, zmrde, dobre. Musíme to vyriešiť takto, bohužiaľ. Inak to nejde. Hoši, mrzí mne to. Sebrať brokolicu. Máme druhú. Pomer rýchlo. Počkaj, nevidím tu ani nič. Strašne vysoký kontrast tu je. Ale dobre, sme tu. To je kto? Á, šúro mrdí. Počkaj, ty tu čo robíš? Do plota strieľa, neblím. To čo som ho myslel? Nie. No, rýchlo. To brokolicu asi už nedám. Dobre, rýchlo. Musím nabít. Nemusíš, bráško. Jo, ja horím, nie. Odhor, nehor. Počkaj, ja nemám... Ja mám tak malo HP, to čo je? Počkaj, zoberieme túto brokovnicu alebo tú druhú. Asi tu, čo nám dal Vincenzo, tak tu si necháme a vymeníme to za Tomigan. Ale kde je ďalší? Ja ho nevidím vôbec nikoho sem. Zober to. Dobre, schovaj sa. Kto po mne strieľ? Aha, tam vzadu. Už ho vidím. Dobre, ten zhorel. Nie? Umrel, nie? Dúfam, že je. A tu je niekto, ide z boku. Ja nemôžem strieľať. Nie, prosím. To čo je? Tu je čávo. Dobre, dostal hlavu, easy peasy. Dobre, revolver na mne treba asi, zabereme radšej tú brokovnicu. A niekto zase zozadu po mne strieľa. Tam je kto si. No tak, cipni. Potrebujeme si rýchlo nabiť náboje. Tu je bedňa s nábojmi, takže nabijeme náboje. Dobre, máme. A teraz, počkaj, tu je niekto modrý. Prečo je modrý? To je policajt asi, že? Je to možné. Dobre, poďme asi do tej budovy. Tam niekto je. Joj, počkaj, nie sú ešte v budove. Oni sú sem. Dobre, to by som mohol rašnúť aj s brokovnicou.
Tak nemohol. Dobre, ale sme tu. Chvála Bohu, nie sme úplne na začiatku. A potrebujem ale ja zbraň, kamo. Ja teraz nemám ten Tommy gun, ja mám teraz dve brokovnice. No nič, tak to bude musieť asi nejako... Kokože, neviem, čo mám robiť vôbec. Že by som to nejako obišiel? Počkaj, skúsim zobrať tieto náboje, čo sú tu. Jak si čupnem, to sa nedá si čupnúť, že? A na rohu sa ako kryjem? Levy alt, okej. Okay. Zoberiem náboje, dobre máme. A teraz to rýchlo rašnem. No to som sa dobre nekryl úplne. Dobre, ja to obídem. Dúfam, že ma neuvidia. Skúsim to nejako obísť. Aha, ešte aj zápalné fľaše sú tu. Nice, tak máme aj dva molotovy dokonca. Nájdem cez ten interiér. Tak by som ich mohol typkou úplne obísť. Ďalšie náboje, ďalšie nejaké vecičky. To je dobré. V Mafii jednotke v Lost Heaven viem, že oni boli sem, vlastne Frank. V tomto takom, neviem, ak sa tu volá. Ja nemám náboje, pomoc, rýchlo prebiť. Dobre. Dobre, mŕtvy. Joj, počkaj, tu je typek s Tomiganom, aha, no tak to ste mohli povedať, chalani, ale viete o tom. Mŕtvy? Až teraz. Dobre, tuto, teraz čo spravím? No, náboje máme, ten Tomigan chcem, rýchlo, dobre, a ďalšie náboje už asi nemôžem zobrať, že? Tak to som nespravil dobre. Tu sú HPčka, jo, tak vyhýlujem to. Dobre, máme healik, easy peasy, a teraz sa nejakým spôsobom musím dostať asi od nich preč, ne? Joj, ty tu čo robíš? On má pušku. To je blázon. A tá puška nedáva malý damage, to dáva reálny damage tá puška, chlapci. To koľko chce damage? Počúvaj, jeho to... Ja ho nedokážem zabiť. Dobre, už je mŕtvy. Dobre, a Frank je tam niekde v tom hangári. Hangár číslo 5. Ja to obídem, aha. Počúvaj, neobídem, tu je plot. A preskočím ho? Nepreskočím, no. Tak sa musím spredu dostať nejako. Diť, tady je ten chlap, chlapci. Kamo, oni sú nesmrteľní, ale čavovci. Ja som, nemám náboje. Počkaj, mám žiadne náboje. A tu je ďalší. Chlapci, ale tak tá upilovaná brokovnica, alebo čo to máme, čo nám to dal ten Vinco, tak to je akože riadna bomba. To dáva riadne pecky. Podri sa. No počkaj, tak nedáva. To ma čo zabilo? Zas odtiaľ to? No pekne. No ešte nemám ani náboje brať. Proste to iba prebehnem tam, kde sme boli predtým. Zoberieme si molotov. Tam si zoberieme náboje a Tommy gun a vybavené. Ale zoberieme si radšej túto druhú brokovnicu, lebo táto je asi silnejšia možno. Tak možno nie. A tu je ďalší s Tomiganom. Jop. Ale nemám na... Ježiš Mária, to si robíš srandu, že ho nezabijem na hit. No, takto som pohnojil. Dobre no, tak máme strašne malo HP teraz. Ale nevadí, lebo tu si zoberieme náboje. Tu je heal, rýchlo sa vyhealujem. No a teraz chlapci máme čo robiť. Dobre, hlava. Pôjdu ďalší, oni tu pôjdu všetci a zabijem ich easy. Dobre. Dobre, mŕtvy. Rozluč sa, šmejde. Zozad nám pôjde niekto vlastne. Počkaj, ale aj spredu. Dobre. Au, tam je ďalší zase za mnou. To nebola hlava? A on nezomrel ešte? To je ako možné? To ako žije? On ma ide rašnúť. Dobre. A tam je. On utiekol. Počkaj, čo keď raštem ten hangár? Môžem sa... Za mnou! Dobre. Kamo, ja už nemám náboje do toho Tomigana. A tu je ďalší typek. Dobre, ja ho musím raštnúť. Nemám na výber. No tak počkaj, ja tiež hodím prekvápko. Dobre, mŕtvy. A tu je už Frank. Job, máme to. Chlapci, čo bola za prestrelka? Dome. Franku. Posílá mě Don. To jsem si domyslel. Mrzí mě, že si to zrovna ty, Dome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. Morello mi nabídl prostý obchod. Donovy účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. Pošli do letadla.
No tak máš, Alice. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se běžte připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marsh. Kvůli Alice. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Už ti zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výjížďkou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Získaj účetní knihy z banky. Chlapci, akože ak mám byť úprimný, tak sa mi vôbec nepáčil ten pilot. Niečo sa tu určite posere s tým Frankom. Dobré odpoledne, pane. Dobré odpoledne. Máte bezpečnostní schránky. Kolegy, opatroníš, pane. Opatroníš? Dobre, letím tam. Počkaj, ale tak sa mám dostať. Opatroníš. Teraz si môžeme rovno aj omrknúť banku, keď tu potom pôjdeme s Paulím a uvidia chlapci payday. Dneska je krásne, no jasné, že idem si poučiť nie knihy, chlapci. Dobrý. Dobrý, pane. Potřebuji přístup k bezpečnostní schránce. Na Franka Coletyho. Ach ano, pan Angelo? Jo. Pan Coletty se zmiňoval, že možná přijdete. A že vás máme pustit. Prosím, pojďte za mnou. Takže Frank o tom vedel, že proste prídeme a vystrelíme tam všetkých Morelovcov a proste prídeme si po tie účetní knihy. No tak to je halu zagriadny. No, kde je ktorá schránka? No. Mluv. Alebo rob dačo. Sleduj bankovního úředníka, však ale čo mám tu ako robiť teraz? To je vůl. No otevři to. A máme to. Knihy jsem našel a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No Frankovi mluvil naposled na jeho pokoj. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap, chytrej.
věrnej. Ha. Věrnej svojí ženě a taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctít Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie. Kapitola dokončená, omerta, dámy a páni, toto bola, chlapci, tragicky ukončená kapitola, aj keď tragicky si to oni myslia, ale reálne to skončilo pre nás celkom dobre. Franka sme pustili aj s jeho rodinou odletieť preč do Európy. No a tu by som toto video, chlapci, ukončil. Ak sa vám páčilo, určite zabudnite dať like, po prípade odber alebo komentár. My sa vidíme keď na budúce pri ďalšom videu, chlapci. Prajem ti ešte pekný zvyšok večera alebo rána, maj sa pekne a čaves.